čo povedať po takom zápase. Žilina vyhrala zaslúženie, nie je o čom. Na druhej strane si myslím, že my sa nemáme za čo hanbiť. Hrať proti v podstate teraz mužstvu, ktoré na prvom mieste je o jedného menej, niečo viac ako cez polčas, je dosť ťažké. Mňa mrzia dve veci. Prvá vec je, že my paradoxne, ako keby sme uverili, že v Žiline môžeme vyhrať až potom, keď sme boli o jedného menej. Pre mňa ťažko pochopiteľná vec, hej, lebo v prvom polčase podľa mňa sme boli trošku zakriknutí, mali sme mať viac odvahy, aj keď nejaké tie veci tam dopredu boli nebezpečné. A druhá vec, ktorá ma mrzí, je, že v tom druhom polčase, myslím si, že my sme to mali pod kontrolou a dostaneme góly, tak to poviem, ani nie zo šanci, hej, že nejakých podrážaných vecí. Takže to ma mrzí, ale na záver chcem pogratulovať samozrejme superovi, ale aj poďakovať našim chlapcom, pretože dali do toho kus energie a nemáme sa za čo hanbiť, si myslím. Tak dobre, získali sme po tej reprepauze veľmi cenné body pre nás v ťažkom zápase znovu. Bystrica prišla tu brániť v nejakom bloku 5-3-2. Vedeli sme, že to bude ťažké sa tam dostávať. Samozrejme, aj sme vedeli, že po tej reprepauze, kde tých hráčov mali veľmi málo k dispozícii cez tie 2 týždne, takže toto je dôležité, sme to zvládli trojbodovo a pre nás najpodstatnejšie, že sme odskočili tým mužstvám, ktoré sú pod nami. DAC, Spartak Trnava po 10 kolách, ich dostať na 11 bodov je super, takže tri body, spokojnosť veľká, ale je stále na čom pracovať. Jenci, späť po reprepauze sme späť na líderskej pozícii. Ako sa rodilo dnešné víťazstvo proti Bystrici? Tak dneska to bolo veľmi náročné, lebo súper hral v hlbokom boku a ťažko sa nám presadzalo cez kraj alebo cez stred, tak bolo to dneska veľmi náročné a dali sme takéto góly, že buď zo štandárky alebo z nejaké odrazené lopty, ale dôležité sú teraz tri body. A asi veľmi pomohla tá červená karta, alebo naopak ešte uškodila, že ten súper sa stiahol? Tak ako dostali tú červenú kartu, tak už hrali viac defenzívne a neotvárali tie priestory za obranou. A dokedy boli ešte 11, tak bolo tam viac priestoru, akože aj za, aj medzi liniami. Tak možno to aj uškodilo, lebo nevedeli sme hrať tú našu hru a ťažko sa nám prezácalo. Čo sa dialo v kabine, na čo tréner upozorňoval? Tak hovoril, aby sme hrali hlavne rýchlejšie a presnejšie, lebo strácali sme veľmi ľahké lopty a nehrali sme to, čo sme chceli a čo sme trénovali celý týždeň na tréningu. Tvoj gól, ten druhý, videli sme tam presne tú diaľnicu, asi tak si to chcel presne trafiť? Tak bol som na správnom mieste, lebo lopta sa odrazila ku mňa a už z jednotky som to iba vystrelil a našťastie som to trafil výborne. Bolo to aj tou reprepauzou znova, že sme sa do toho trošku dlhšie dostávali, zase zohratie všetkých tých formácií? Tak jasné, akože veľa chalanov vyšlo preč na repre a bolo nás tu veľmi málo. Mali sme aj nejakých zranených, takže trénovali sme naozaj možno 5-6 za základnej zostavy a bolo to náročné, ale tak prišli králi naspäť a myslím si, že výborne sme sa pripravili na tento zápas. Sme späť na čele, ale asi budeš diplomatický a povieš, že na tabuľku sa nepozeráme ešte samozrejme? No tak jasné, ako aj hovorí tréner Michal Aniš v šatni, na tabuľku sa teraz nepozeráme, pripravujeme sa na každý zápas a od zajtra už sa se pripravujeme na Podbrezovú. Podbrezová prvý super, s ktorým už budem hrať aj tú odvetnú časť, takže čo k nej? Tak vieme, že oni hrajú podobný futbal ako my, že chcú hrať a podľa pre nás to bude lepšie ako konečný súper, lebo oni tiež hrajú otvorene a tie priestory tam budú aj za, aj medzi liniami a ľudia môžu vidieť podľa mňa krásny futbal.